Čaute, čeka jsem Slováky a prosím se tě přijít další video z Call of Duty Black Ops 2 Multiplayer. Je to opět Call of Duty nečekaně a bude to něčeho další hra, bude určitě nějaká jiná. A vlastně tentokrát to těž nebude challenge, protože jsem 26 a teda musí být 34 myslím. Hej, 34 by se mnou okolo to KSG. Takže preto není challenge a ballistic knife som si odomkol perma unlockom, takže tam není moc problém. Len som zabudol, že nemám to KSG, či jak to volá odomknuté. A to ma trošku štve. Čekajte, sem si dám tu, ano, tu. Toto tam chcem dať. Kills, takže 300 kg. S crossbowom, on to má. Zastrel. OK. Takže my sa dopustíme, dáme si core, motherfucking team fucking deathmatch. Hopa. A vyzerá to trošku dobre. A nejak tu mám klasy moje, tu mám MTAR, Anko, Falco, Typeko, Bezarko, R870, MCSko. No, takže to sú také klasy. Teda... No, zase proti mne Prestige Master. A už je zase proti mne. Takže táto mapa už veľmi dlho nebolo, tu som ani fakt že dlho nehral drone. Uvidím teda, ak to dopadne. Drone je fajnová mapka, ale neviem, prečo sa už tak nehráva často. A teda, vlastne prečo tak často už nevyberá. No, kto vie teda, čo s tým dá zrobil tento Tierach, či ak sa volá tá firma. Strašne debilný názov. OK, takže už by sa to mohlo pustiť každú chvíľku. OK, waiting for players a hrá sa, takže zoberiem si Falco na začiatok, uvidím, ako teda pôjde. Opäť si prepnem na môj myškový mód, ktorý proste automatika prav. To je strašne dobrá vec, hej, toto. Úplne sa mi to páči na tie myške. Takže First Blood, som rád, že máme ja First Blood. Tam sa tu bude asi sniper, čo? Väčšinou tu býva furt tam vzadu sniper, asi nebýva, nevidel som ešte možno ani kolo, že by tam vzadu nebol sniper. Neviem, prečo máte sniper furt kempy, ak to baví. Ja by som sa napríklad chcel naučiť úplne také kvalitné kľúčky koupy. Preto ne kempím, preto radšej utekám, ja. Alebo si dám prečo potom. Dobre. OK, takže... Toto nevyzerá moc dobre. Vyzerá, že tam niekto mohol byť. Á, flash. To bol asi od našich, čo? To bolo od našich. Á, tam to bude sniper. Dobre vedieť. Takže lepšie bude, keď poviem tá jalko s týmto chlapíkom. Tak, a možno bude dobre, keď ho flanknem. Možno tam nebude čakať. Že to vyzerá úspešne. Á, nečaká to. Fajnovo. Nečakal to, že ho flanknem. O, tam to vyzerá. Prvný UAV, takže sniper určite bude zase stempiť na tej druhej strane. Keďže tu som ho už ťa to teoreticky vyhostil. Takže ja si tu tiež zakempím trošku, počkáme si, ne. Neviem, vybehnem. Kašľať. Tak keď zomrem, tak zomrem. Keď zomrem, tak sa asi neutrálite, alebo vybehne teraz jeden, podľa mapy. To teda tak vypadá, o, niečo som hodil, či? Sem to za? Čo som vzal. Keďže by mal vybehnúť, hej. A neviem, kde ešte vzadu. Uha, on teraz išiel do budovy, či? A tu je. Dobre. Kvalitná práca. No scope, no aim, či jak to volá. Ten by jej dal. Ok, takže oni sú tam niekde pri tom chodíku. Ok, nebo už mi nebol bude moc ten aim, už som to vyriešil. Včas som kúkal všelijaké vecičky, jak sa dá vyriešiť a musel som prepnúť vlastne na myške ke megaherce sa mi začí, čo to kiloherce, teraz neviem, asi budem spomenúť, lebo mám kvalitnú myšku a tam má 1000 megahercov až od 1 po 1000 a že vraj najlepšie Call of Duty je 125 sa mi zdá, že tam bolo napísané, ak si to teda pamätám, alebo 225, ne, 125 sa mi zdá, že skôr a teda už to je fajnovo, už mi to nebudne a to som samozrejme rád. Tam je ten hajzol, ten sniper. Mám ďalší nejaký hajzol. To určite bol tiež sniper. Ty fight. Wow, on má z laser masky drone, to by ma mohol rozbetliť, kebyže vie mieriť. A možno to našlo teda.
это же твой снайпер стал. До головы. Сандра, оу, флеш. Ау, троеранка, ведла. Добре, квалита. Да сам то дал на себя, чё, я сам то вас потягал ту мишку, не вади. Никого ты не дам. Ale nahitoval jsem někoho. A vlastně teda hitol. To je těž dobré vědět. Možná mi jsem pod ním byl nahitovaný. No, ten sniper bude taky debil, že jsem znovu za kempy. Ty vole, který lidé jsou... No brain. Aha, za mnou. Škoda, takže máme koliko? 9-1. V celkom pohodě. Keď se odvrtí, že moc nekempím. Skôr chodím tak opatrnější, tak taktickejšie. Čo v mojom zvyku väčšinou býva. Tak. Kto kempí? Akurát ten sniper. Kvalitne kempí. A teraz sa mi zdá, že sa otočia spawny. Tak ja aj country wavy trnú. To nemám rád country wavy. To fakt nemám rád. Ja som na spôsobu mapu. Už na mapke môžeš niekoho uvidieť a to vám pomôže. Wow, tam... Och, wow. No vylez, bracho. Vylez. Tam všetci zochyňa oheň v tej budove. To znamená zaujímať, či bude dole, alebo či bude až hore. Je to také riskantné tam do toho vbehnúť. Aha. Mobi. Dobre, to by som asi aj tak neprežil. Celkom rýchlo to padalo. Takže spawny sa dokonca už aj stihli vymeniť. Kvalitka, takže zase bude tu sniper asi. To je Slovak. Tam také XK, S-ko. A, UAV. Už máme veľkú výhodu, že majú UAV. Máme to. Au, to sa zlakol normálne. Ešte to bol hardscope. Mám taký. Taký. To je jedno. Vy rozhodnite sa, čo to bolo. Podľa ma to bol taký nejaký hybrid. Hermafrodit. Hermafrodit scope. Ten vie, že to bol také dačo. Ale hentaj čo hore kempil, to nebol ten klasický sniper. Ten klasický sniper sa už asi poučil. To je ten hajzel, čo ma dal s to snipom. Aha, super, on tam všetky dáva s tým kapom. To som úplne rád. Čo máš tvoje, že na niekam utekal? Takže, možno budeme mŕtvi. Čo skoro? Po vašich chyľách. Kde? Kde tam niekde bol niekde. Mne niekto zomrel z našich. Aha. Koľko ti boli tam? Traja, dva tam boli. To som mal šťastie, možno, že som stihol ťa utiec. A ten náš mal zase šťastie, že... si asi nevšimli. Okej. Kvalitné. Ne, až si vzdiela. Zas ten oný sniper. Ne, už není sniper. Lol, to má celkom vzdialky zabil, tá 4-4, 11-3. To je tak, no... Zle skore malo zabití. Radšej by som mal viac umrtí. Ale hlavne viac zabití. Okej, slávam sa sem. A takže tam je ten kvalitný sniper zadu. Head glitcher. Super. Čo to bol? To bol zas ten istý. No, ten predtým bol keeper, sa mi zdá. Zmeníme kla... Aha, super. Reaper, no je tak, že zás ma zabil ten istý. Aha, super. Hezo. Au. Dažo? Dajte ho. Okej. Wow. To bolo čestné, ty kokso, to bolo fakt čestné. Ešte, že to falko je také silné. Vlastne to teda... Okej, takže ideme sem. No zase naspäť. Taký pocit, že oni by sa mali spávať túto. Aha. Ach jaj, no ty vole, double executioner, no tak to je trápne. To je trápne. Double executioner. To musí byť dobrý noob, keď má ešte na diamante pištolky. No, vyhrali sme 13-5. No, nebolo to nejaké extra dobrá hra toto. Vôbec to nebola dobrá hra. Executioner, noob. Hej, toho jedného zabili, neviem, bol last kill. Čo teda bol?
OK, takže netrobom. Takže sa s vami ľučím, dúfam, že sa vám páči to video. Uvidíme sa pri ďalšom videu, kto vie, z čoho to bude. A to je teda všetko, vám pravdeným ničo a čaute!